Tak ahojte všetci, ja vás vítam opäť pri mojom ďalšom novom videjku. Samozrejme, ako vždy, z lesa. Dnes som sa vybral do lesa. Celkom prvýkrát skoro. Je asi 8 hodín. A idem sa prejsť. A keďže mi jedna fanúšička písala, že chce, aby som jej pozrel na Brezách jednu hubu, ktorá sa volá, že čaga. Ja som to prvýkrát počul, ani neviem, či to teraz rastie, ani som si nejako o tom neštudoval, ale naposledy som jej slúbil, že poznám jeden taký brezový haj, tak, že sa tam pôjdem pozrieť. Tak dneska som sa vybral trošku skôr a pôjdem sa tam pozrieť, skontrolovať to, viem asi, ako to vyzerá a uvidím, či na tom strome niečo bude alebo nebude. No a samozrejme, dúfam, že uvidíme aj nejakú tú zver. Tak držte palce. Tak, ja sa už nachádzam v tomto lesíku, kde môžete vidieť, že už začínajú brezy. A idem si trošku tie stromy pozrieť. Tá čaga, keď som si pozeral tú fotku, tak viem, že v prvých troch vetách bolo napísané, že akože dosť zdravá pre človeka. Je to proti rakovine, proti nejakým nádorom a podobne, akože vyzeralo to byť, že to je ozaj kvalita. A keď som si dal do Google, že čaga, tak mi akože vyskočili výťažky, ktoré sa predávajú a prišli mi, že je akože celkom dosť drahé. Takže zaujímavé. A tu máme prvú, druhú, tretiu. Toto je ten brezový hájik, o ktorom som rozprával. Tak ja si ich tu trošku poobzerám a uvidíme, či tu nejaká ta čaga bude. Ale som rád aspoň, že som konečne splnil to, že som nezabudol. Aj keď to bolo už mesiac dozadu, alebo kedy, keď mi to tá fanúšička písala. Ale nezabudol som a som tu a prvýkrát som vlastne o tom počul, takže idem si tu tie brezy trošku poobzerať. Mala by to byť taká, v podstate taká gula takého čierneho tvaru. Ale čo sa teraz tak dívam narýchlo, tak na tých brezách nevidím nič, sú pekne čisté. Toto je veľmi dobre na podpal. Všimnite si toto ošúpané, to je úplne jak papier. To je sranda, že idete takto po lese a nachádzate takéto pletiva. Ale to je všade. A podľa toho, čo aspoň viem, tak myslím si, že kedysi to tu bolo ohradené a ľudia tu chodili na lúky pasovať kravy, ovce a tak. Ale koľkokrát som sa o to podkol. Teraz som niečo počul z tejto strany. No nič, ideme sa venovať brezám. Viete čo? Prešiel som ich skoro všetky. Môžete vidieť, však není ich tu tak veľa. Možno 30 ich je tu. A nenašiel som tu nič také. Akože možno to teraz ani nerastie. Ako to ma mrzí, že som si trošku o tom neprečítal. Neviem, kedy to rastie, či to rastie celoročne, cez zimu, na jar, na leto alebo na jeseň. Takže zaujímavé by bolo, keby to tu nájdem. Fakt ma to aj zaujímalo. Som si myslel možno, že tu bude mať pomaly každá breza. Ale nie je to tak. Ale zase na druhej strane, keby to mala každá breza, tak logicky tipujem, že by to nestalo príklad 60 eur, ale 2 eur. Nevidím tu nič. Všetky sú takto krásne čisté. Takže tak, ale aspoň som splnil to, čo som slúbil a my môžeme ísť ďalej. Ináč som tu samozrejme aj s kamarátom, ktorý je niekde za mnou, lebo išiel klasicky fotiť ďatla, ktorého ste mohli teraz aj počuť v pozadí. Ja som sa dostal pri takýto potôčik,
kde keby je takýto lesík niekde bližšie pri mne, tak určite to je perfektné miesto na fotopastu toto. Ale zase je to tu také otvorené, takže také lákadlo pre ľudí, ale myslím si, že tí ľudia, ktorí majú aspoň trošku radi tú prírodu, tak by tú fotopascu nezobrali ani nejakým spôsobom nepoškodili. Pretože je jasné, že keď tú fotopascu nájdete takto v lese, tak je jasné, že ten človek dotyčný si chce nafotiť zver a nie ľudí alebo niečo iné. Normálne by ste neverili, ale začalo snežiť. Neviem, či to zachytí tá kamera. Asi nie. Ale fakt začalo snežiť. A včera bol úplne nádherný deň. To bol normálne jak leto. Konečne som si stihol aj doma niečo porobiť, takže paráda. Teraz idem na jednu lúku, idem. Pozriem sa, či tam niečo nie je. Nejaká tá zver, ale pochybujem už o takomto čase. Na tých lúkach už to je trošku problém, aj keď som trošku hlbšie v lese. Ale idem potichšie a uvidíme. Tu nám môžete vidieť ďalšie krásne prírodné kúpalisko pre diviaky alebo vysoko. Paráda. Pokračujeme ďalej hore na ten kopec a uvidíme. No zatiaľ sme nič nevideli, aj keď sme už celkom tak hlbšie o lese. Teraz som našiel takú staršiu brezu, sa dívam, či to nie je aj tu náhodou, ale nevyzerá. A je tu ďalší taký brezový hájik, taký starších. Tak ľudia, nenašiel som to, čo som hľadal, ale našiel som tu takéto huby a celá táto breza je komplet nimi posiatá a ja som úplne zabudol ten názov, ale krásne to ide až hore. Tak toto som málo kedy videl, tí koksa úplne také zdravé sú. Tu môžete vidieť. Tu môžete vidieť už na tejto prvej a všetky sú také. Kompletne celá tá breza až povrch. Úplne som zabudol ten názov, ako sa volajú tieto huby. Takže super. No nič, nebudeme sa zdržiavať. Videli ste aspoň nejaké krásne huby. Ja vám sem napíšem, keď na to prídem, ako sa volajú. A my ideme pozrieť ďalšie brezy, keď už som tu. Škoda, že tu nemám internet teraz. Pretože keby som tu mal internet, tak si aspoň vygooglím, kedy tá čaga rastie. Alebo či to je len v nejakom ojedinelom období. Ale vidím, že ani na tých starých brezách nič nie je. Tam dole vidím akurát strom ošúchaný od diviakov. Na nič idem takto ešte popozerám, ale nevidím nič. Nič. Tu nám môžete vidieť prvý náznak, že tá ďalto zver išla. Ale nedokážem určiť kedy, ale sú maximálne 2 dni staré. Moje odhad, ale môžu to byť alebo včerajšie, neviem. Ale mohli by sme naraziť na tých jeleňov. Aj keď sú teraz bohužiaľ dosť poplašení od ľudí, pretože viete, že február, marec, apríl sú ľudia v lese. Aj takí, čo
v lese sú len raz za rok. Takže tak, nebudem tu ďalej rozpitvávať, ale je zvýšený počet ľudí v lese tieto mesiace. Poďme ďalej. Tak ľudia, blížim sa opäť do ďalšieho kopca, pretože tuto, kde bývam a v okolí, to sú samé kopce. Takže človek si tu aj dobre zacvičí a trošku sa zadýcha. Ale nám to nevadí. A tie kopce si aj tak vždy vyjdeme. Takže ideme úplne na vrch. A potom by som chcel prejsť. Tuto rozmýšľam, možno kúsok ďalej, že si dám takú menšiu prestávku, pretože som nič nejedol od rána. Takže musím si dať nejaké raňajky. Tak si niečo dám. Potom by som chcel tuto oproti, kde zrovna niečo, myslím, že prebehlo. Tak tiež je tu taký kopec prudký a odtiaľto by som sa tam chcel dostať a ísť potom ďalej. Takže dnes máme trošku viac času, keďže sme išli výnimočne o niečo skôr, ako chodíme. Lebo predsa len človek sa chce aj vyspať. Popravde, ja som dnes spal v 3 hodiny. Takže stávanie bolo ťažké, ale to nevadí. Ľudia, toto sú moje raňajky. Tu nejak s vajíčkom. A idem si ich tu v kúde vychutnať. Tak ľudia, prešli sme ten kopec, o ktorom som hovoril. A absolútne žiadna zver. Takže zatiaľ je to tu, že absolútne neviem, kde môžu byť. Ale už sme prešli 2 kopce veľké a stále nič. Nachádzame sa pri takejto rokline. A neviem, či to je vidieť, ale asi to vidíte, jak pekne vyviera tá voda. Takže z také by som sa v pohodičke aj napil. Čistá prírodná voda. Ale čo je dôležité, že po jeleňoch ani stopa. Tak ľudia, hlasím sa vám zhruba po 3-4 km, čo som teraz prešiel. A sme na druhej strane opäť, na tej našej. Predtým sme išli z Ilovskej a prešli sme celé hory, nič sme nevideli. Ale teraz prejdeme túto stranu a v podstate sa do... Tak vybila sa mi baterka, samozrejme. Nachádzam sa pri takomto krásnom struhovom rybníku. A v podstate už sme teda na tej našej strane. Ale rozmýšľame, že tuto vojdeme opäť do lesa. Skúsime pozrieť ešte tuto, tie kopce na vrchu. A keď tam už nič nebude, tak to obídeme znova naspäť. A vlastne zase pôjdeme na Jelavu. Takže dnes to bude celkom dlhá prechádzka. A dúfam, že mi vydrží baterka, takže budem vám dávať len také úseky, keď sa bude niečo diať. Tak ľudia, naša cesta pokračuje. A momentálne sme začínali vlastne od Ilavy, z Ilavskej strany, kde sme sa dopravili autom. A z Ilavy sme obišli kompletne celú horu až ku mne domov. Teraz sa nachádzame na vodárni, vzadu máme vršatec a tak ďalej. Čiže v podstate, len tam niekde za tým kopcom úplne vzadu, sme začali takto obrovskou obklukou sme prišli až sem k nám. A teraz vlastne ideme naspäť k autu, takže vlastne si spravíme krásny veľký kruh. Zatiaľ máme, neviem či 12 000 krokov prejdutých, takže to je super. Rátam, že tak 20 000 bude. Lenže,
čo je dôležitejšie, je, že by som chcel pre vás natočiť aj tu s kamarátom nejaké pekné zábery lesnej zvery, ale zatiaľ vám hovorím, my sme to obišli celé a nič sme nevideli, vôbec nič. Tak nachádzame sa na prvej lúke. Ak si pamätáte niekto z predošlých videí, tak raz sme tu boli ráno, ja neviem, asi o 7. Pekne sme vyšli, tuto svietilo slnko a pred nami úplne hore na tom kopci bola líška. Tak sme ju nafotili, išli sme pomaly hore tým kopcom. Tá líška tam stále bola a niečo tam, s niečím sa tam hrala. Takže pekné zábery. Už si nepamätám, v ktorom videjku to bolo, ale bol to krásny pohľad. Takže vidíte, tu máme prvú lúku, vzadu druhú. Ale samozrejme, vy už to pomaly aj poznáte z videí. Len čo je horšie, že ako my sa tu točíme, spravili sme si taký kruh a stále žiadna zver. Absolútne. Tak nachádzame sa na jednej z najväčších, alebo respektíve najširších lúk. Oproti ide auto po lúke, nejaký jeep, dúfam, že aspoň polovník, a my ideme týmto smerom vlastne, kde by sme sa mali dostať až k autu. Ty kokso, ale už som nabehaný. Fuj, nabehaný som, žiadna zver, samozrejme za nami je auto, takže to ani nerátam, že by tam nejaká zver bola, tak tam aj nejdeme a ideme takto rovno. Tu bude takisto jedna dlhá lúka, jak nebudú ani tu, ani dole, tak dnešné video bude zrejme na konci, pretože sme nič nevideli, no. Ale aspoň som bol v tom brezovom háji pozrieť aj mladé brezy, aj staršie, a nevidel som tam čo som hľadal. Tak ľudia, už sme vošli do lesa. Prešli sme kúsok po tej lúke. Tu je ďalšia lúka, za tou lúkou už máme konečné auto. Takže sme to dobojovali až do konca a spravili sme si krásny kruh. Až ľutujem, že som si na hodinkách nepustil navigáciu. By som mal aspoň peknú trasu uloženú, by som vám sem hodil fotku. Ale nemal som GPS-ko pustené, takže z toho nič nebude. A ja si myslím, že tu sa už pomaličke aj rozlúčime. Máme auto hentam, ale ešte túto sto prejdeme. Vyjdeme túto na takú cestu a neverím tomu, nedám vám veľkú šancu, že tam tá zver bude. Pretože, hovorím, je poplašená z každej strany. Tu nachodí auto, však možno je to polovník, ja neviem. Dole sú ďalší ľudia. Po ceste sem, keď sme išli, tak tam boli tiež dvaja ľudia. A keď sme ešte len odtiaľto začínali, tak hneď tu boli dvaja ľudia, čo už išli po lúke, takže nečudujem sa, že tá zver je schovaná. Tipujem, že možno až niekde vysoko v horách. Takže dnes to bolo také, ako to bolo. No. Bohužiaľ, absolútne žiadny záber. Ani srna, ani jeleň, ani diviak, nič. Tak, toto dnešné videjko, ináč, všimli ste si, že som si vymenil čiapku? Som mal totálne mokrú. Ale už sme na konci, na závere dnešného videjka, spravili sme si krásnu prechádzku. Ja verím, že ste sa prešli aj vy so mnou. Pre mňa bola pointa samozrejme ísť aj na zver, ale chcel som ísť pozrieť hlavne na tie brezy, tú čagu. Kvôli tej fanúšičke, takže konečne som sa tam dostal a som rád, že som tam bol a že som to aspoň takto pozrel. Ale určite si to doma naštudujem, pretože fakt je to zaujímavé. A prvé tie tri vety, keď som si pozeral tú fotku, tak ako fakt to vyzeralo byť, že je to zdravie, alebo že to teda pomáha na tú rakovinu a podobne. To som si tam prečítal, čo bolo pod tou fotkou. Ja som to nejak neštudoval, ani som neštudoval, či to teraz rastie vôbec, takže sa ospravedlňujem za to, že som si to nepozrel. Ale určite si to preštudujem a keď to bude rast, teda, alebo ak to možno rastie celoročne, tak keď uvidím nejaké brezy, tak si vždy na vás spomeniem a skúsim vám to nájsť. Tak, ako som už povedal, sme na závere, opäť nám začalo snežiť.
je asi 1 stupeň, mi ukazoval telefón, ale pocitovo si myslím, že je taký 5. A ja to nebudem nejako zdržiavať. Som rád, že ste sa spolu so mnou takto prešli. Som rád, že sledujete tieto videjka, že ma podporujete, že mi dáte a dávate odber, aj keď v podstate netočím. Bohužiaľ, kvôli práci sa tie videjka nedajú robiť tak často. Takže tak. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem. Prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Hlavne vám prajem veľa zdravia. Nech ste zdraví, šťastní. A ja som tu s vami, ako vždy, za každého počasia. Takže vidíme sa na budúce. Ahojte.